Ešte nedávno si súťažil v Let's Dance a teraz si v úlohe porodcu, tak ako si užívaš tú zmenu? Fúha, ja sa necítim ako porodca, ja to príjmam ako ďakujem, pozvali ste ma na večierok zážitkový a je to tak, ja som uchvatený, ale ja toto mám rád. Ja som veľmi rád divák a príjemca niečoho umeleckého a niečoho, keď to naozaj niekto vie. Je to byť dobré, som si vydýchol byť na tejto strane, že som nemusel nič nacvičovať na dnešný večer, lebo ja viem, čo to je byť v takom strese tvorivom a chcieť byť dobrý a chcieť, aby to vypálilo super a ja myslím, že týmto je. No ja si myslím, že naučiť sa pesničku perfektne zaspievať, otancovať ju v prejave, to celé vytvoriť, zahrať toho interpreta, tak to je balík. No, skláňam sa a Let's Dance oproti tomu, toto je náročnejšie. Budeš pozerať práve na tú tanečnú stránku, alebo proste to berieš celkovo ako ten balíček? Ja to beriem ako balíček v zmysle, že prišiel som na koncert toho interpreta. Ja si myslím, že ak to na mňa prejde, čo prechádza, už teraz som uchvatený, tak si to užijem fakt ako príjemca, že som na koncerte a je ťažké z toho vybrať iba jednu vec, či spev alebo tanec. Nie, je ťažké to. A to je na tom krásne, že to je komplexné, že to je jedno profesionálne číslo. Súťažia tu tvoji kolegovia, kamaráti, lebo je to súťaž. Uh-huh. Ako budeš hodnotiť? Dokážeš byť aj kritický a povedať do očí možno aj niečo negatívnejšie? Alebo si práve ten, ktorý nechce byť za toho zlého, tak budeš to stále nejak diplomaticky možno podávať? Ja si myslím, že každému, kto sa snaží, patrí chvála, aj pri najmenšom patrí chvála, pretože viem, čo to je, keď sa pokúsite o nejaký výkon, či aj v našej práci hereckej a niekto vám dá kritiku, tak herca to vždy tri schodíky nižšie vie položiť. Tá kritika vie byť konštruktívna, tá kritika dokáže byť tendenčná, tá kritika dokáže byť zlá. Ja si myslím, že vôbec umenie sa musí robiť v pozitívnej energii a zo svojej vlastnej skúsenosti viem, že tá chvála nás posúva ďalej v zmysle, že vám dodáva, dávam vietor do plachiet. Ale potom, keď vám niekto príde povedať, že na tomto popracuj, aby si bol úplne perfektný, tak aj to je na mieste a to je tá konštruktívna kritika, ktorú treba. Je to ťažšie za to, že tu sú tvoji kamaráti, pozerať sa na to možno s odstupom, alebo by si skôr preferoval sledovať vystúpenia úplne cudzích ľudí? Nie, ja som rád, že sú to kamaráti. Máš favorita? Je v tomto srdce. Ja tu mám dvoch kolegov z druhej šance a teším sa strašne na nich, ešte som ich nevidel, Liviu a Karola. A je to super, že sú to kamaráti, pretože o to je to úprimnejšie, srdečnejšie a osobnejšie. A tá osobná rovina aj v tejto branži je perfektná. A keby ty si si mal dať jedno vystúpenie, keby si sa mohol prevteliť do nejakej, či už živej alebo už mŕtvej osobnosti, kto by to bol? Kto je taká tvoja ikona, že by si možno kývol na to, že áno, jedno číslo si dám? Je to veľmi ťažké, ale Michael Jackson je top of the top. Mal som jeho plagáty na stene v izbe a je to náročné, ja si netrúfam. Ja by som chcel byť umelec ako Michael Jackson, ale je to tak ťažké, že seba kriticky môžem povedať, že by som po členky možno. Opäť toho najťažšieho si vybral. Tak áno, ale takíto géniovia v nás vyvolávajú také tie pocity nedosiahnuteľnosti.